Správy televízie Severka. Laureátkou ceny Oskara Čepana 2020 súťaže slovenských vizuálnych umelcov do 40 rokov je výtvarnička zo Žiliny Daniela Krajčová, ktorej dielo poukazuje na radostné aj tieniste stránky materstva. Som rada, že tá moja práca bola natoľko prečítaná porotou aj vlastne, že sa dostáva ten message, ktorý som chcela sa dostávať divákom, že tie myšlienky, čo som chcela povedať, teda sú asi správne naformulované, aby tá práca bola dostatočne vypovedná, takže z toho sa teším. Víťazku súťaže čaká rezidenčný pobyt v New Yorku, finančná odmena vo výške 5000 eur a po návrate domov samostatná výstava. Prehliadku výstavy nainštalovanej v novej synagóge v Žiline, prezentácie štyroch finalistov, rozhovory s nimi, diskusiu aj vyhodnotenie absolvovala medzinárodná porota online aj fyzicky v priestoroch výstavy. To rozhodovanie bolo složité. Část poroty byla tady fyzicky, my dva, část byla online. Ty prezentace umělců tedy probíhaly i online, i fyzicky pro nás, takže to byl hybridní, bylo to obojí. A naše diskuze byla celkem krátká, obvykle to trvá ještě díl. Minule jsme měli na to mnohem díl času, ještě v tom prostředí neobvyklým. A nakonec teda jsme se jednohlasně neshodli. Byly tam víc pozic, stejně jako u těch umělců, tak i v té porotě. A zkrátka jsme hlasovali postupně, různě jsme jako se dostávali k tomu finálnímu rozhodnutí, takže to nebylo jednoduché a nebylo to jednohlasné. V podstatě sami jsme se přesvědčili o tom, že aký je rozdíl mezi tou zprostředkovanou výstavou cez virtuální realitu a aký je ten rozdíl, keď je v tom fyzickém priestore. A jsme se snažili naozaj poukázat na také nuanci, které nemohli vnímat cez kamery. Naozaj byť v priestore a byť ako súčasťou toho sochárskych tých prístupov a byť ako keby ďalším nejakým hráčom v tom priestore. To je ako dívať sa na pohľadnicu alebo byť v tom meste. Myslím, že to je veľmi podobné. Takže o to viac som rád, že sme tu boli a sme mohli naozaj potom ešte viac ako rozšíriť tú diskusiu aj o také momenty, ktoré by nezazneli, keby sme všetci piati boli iba v tom virtuálnom svete alebo povedal priestore. Výstava finalistov 25. ročníka ceny Oskara Čepana potrvá v Žilinskej synagóge do 6. decembra. V tento deň bude uzavretá aj divácka cena. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.